Dobré ránko. Dobré ránko. Ty máš ten práclík? Dobrý je. Áno? A ja mám takú tvarohovú buchtu. A baba? Chlebík. Dobré ráno, priatelia, ahojte. Ako počujete, tak hlas ešte stále mám taký pol na pol. Ešte stále to trochu drhne. Ale okrem toho sa akože cítim dobre, len proste ten hlas. A je to také, že občas vás to tak... Neviete to zo seba dostať von z toho krku. Dneska nás čaká kosenie, lebo treba pokosiť a bolo tu veľmi sucho. Takže mama musela večer poliať. Ja mám teda zase suché ústa, takže sa musím ísť napiť. A neviem potom, čo ešte nás čaká. Rach? Uvidíme. Išla si umyť ruky, lebo ju čaká 10. Čas na 10. Máme tu nejaké krekríky, oreo cake, džusík, jablkovo-čerešňový, ten zo včera a hrozienko a marhule. Tak, nemyslíte si, že to je všetko, ale niečo z toho si asi dá. Tu. Nevidím sa. Tu? Alebo tu pri košťačke. Tu pri košťačke. Pozor. Kde sa to má zahrať? Pokaž bomby. Počkaj. Poď. Nie. Ideš? Dnes sme sa zastavili na obed tiež. Máme pici. V Rakúsku sa nekrája. Teda aspoň zatiaľ som nikdy nemala odkrojenú. Ty si niekedy mala? Nikdy, že nie? Dobrú chuť všetkým. Dobrú chuť. Čože? No tuto bola taká špina, vieš? Musela som tam naliať horúcu vodu. A baba to pôjde teraz s hadicou očistiť. Aká je voda? Prázdna. Aká je voda? Stelka? Prázdna. Není, teraz som ti tam hodila pohárik. Ale to je malú. Babina nám napustila bazén. Papám tak. Vieš, ako sa volá? Milchschnitte. Drahuškovia, my už sme doma, bola ešte krátka zastávka v Pepku, pretože ja som ešte chcela dokúpiť 2 tieto poháre. Ak si pamätáte, tak som vám spomínala, že som ich tam kupovala 4 kusy. Majú taký krásny retro design, stali asi 80 centov a sú perfektné aj na zmrzlinu, ale aj na také tie plnené poháriky, akože pohárikové tiramisu napríklad. Takže to som tam bola ešte 2 kúsky doplniť a dokúpiť. Ďalšia vec, ktorú som kúpila, boli tieto konfety. Tam som ich tiež objavila. A naša Stelka si to hrozne želala na narodeniny. Chcela by, aby sme jej to pukli, keď budeme mať narodeninovú oslavu. Takže to som tam dokúpila. A pani mladá si vybrala peráčnik. Svoj prvý peráčnik. Takýto chlpatučký. Ten sa jej páčil. Potom samozrejme, keď bude staršia a bude sa už normálne učiť, tak kúpime taký ten pravý peračník, ale zatiaľ má takýto. Proste chcela mať niečo, kde si môže dať pastelky, farbičky, keď niekam ideme, alebo aj takto k babe Marte, tak aby si ich tam mohla dať. A posledná vec, ktorú sme kúpili, je tento vák Bambi. My už sme ho mali, ale ak si pamätáte, tak Sofka na ňo urobila rábovačku a celý ho roztrhala. Ja som tam potom dávala také našívky, nažehlovačky, ale chceli sme mať ešte jeden taký celý pekný. Ja som si všimla, že ste nám viacerí písali, že vás to mrzí, že ste tento istý našli u vás v obchode a že nám ho radi pošlete, ale my už nepríjmame proste žiadne pošty od divákov, čo nehľadajte za tým nič zlé, proste sme sa tak dávno už pred rokmi rozhodli. Takže som bola rada, že som ho tam konečne našla a mohla som ho zase kúpiť. Tento je naozaj skvelý a používame ho hlavne
na prezlečenie, keď chodíme na baletku. Tam sme teraz už síce dlhšie neboli, ale určite od jesene zase začneme, takže tam bude mladá pani nosiť svoje baletné piškotky a šatičky na tanec. Moja mama nám nabalila aj nejaké veci, tu sú napríklad zemiaky a teraz idem odkladať do chladničky masla. Ďakujeme veľmi pekne a ozaj keď máte cestu do Rakúska, tak sa tam zastavte, fakt je tam veľa vecí oveľa lacnejších. Priatelia, dnešný vlog bude taký krátší, ja sa necítim úplne najlepšie, takže si idem láhnuť, som aj celkom unavená a čaká ma ešte tenkrát poprvé, alebo Never Have I Ever, 3. séria. Dosť sa na to teším, pretože Davy som si obľúbila a dosť mi pripomína mňa, keď som bola mladšia, akorát je o dosť krajšia a odvážnejšia, ale v tých niektorých rozhodnutiach a blbostiach, ktoré robí a v tej nervozite sa celkom vidím. Som zvedavá, ako to nakoniec dopadne. Viem, že tam teraz budeme mať novú tvár tohoto indického krásavca, ale ja aj tak dúfam, že nakoniec skončí s jedným z týchto dvoch chlapcov. Nebudem prezradzať, ktorého z nich dvoch mám na mysli, ale asi to nebude ten, ktorého si myslíte, že mám na mysli. Ja budem dúfať, že sa mi to splní. Tak idem na to a vidíme sa zase zajtra. Čaute.